samozrejme vážení členovia vlády. Skôr ako vás budem informovať o prerokovaní návrhu uznesenia v ústavnoprávnom výbore, mi dovolte veľmi dve krátke osobné myšlienky. Keď som pred nejakým pol rokom vstupoval do Národnej rady a vôbec do politického života, ani v tej najpesimistickejšej predstave alebo ťažkom sne by ma nenapadlo, že tu budem stáť ako spravodajca, ktorý bude uvádzať návrh uznesenia, ktorý sa týka atentátu na ľudský život predsedu vlády a aj môjho osobného priateľa Roberta Fica. Druhá myšlienka, chcel by som zaželať budúcim plénom Národnej rady, aby nikdy nemuseli už riešiť takýto materiál a takýto návrh uznesenia vo vzťahu k akémukoľvek verejnému a ústavnému činiteľovi alebo aj iným ľudským životom. A teraz mi dovolte, aby som krátko uviedol informáciu z ústavnoprávneho výboru. Predseda Národnej rady pridelil na prerokovanie tento materiál ústavnoprávnemu výboru s tým, že aby ako gestorský výbor podal Národnej rade informáciu o prerokovaní vo výbore. Ústavnoprávny výbor sa zišiel a na 40. schôdzi prerokoval predmetný návrh uznesenia. Svojím uznesením číslo 82 odporúčil Národnej rade predmetný návrh uznesenia schváliť. Týmto uznesením súčasne výbor poveril ako spravodajcu na schôdzi Národnej rady Tibora Gašpara a určil poslancov Národnej rady Miroslava Čelára, Richarda Eliáša, Richarda Glika, Zuzanu Plevíkovú, Štefana Gašparoviča a Adama Lučanského za náhradníkov spravodajcu. Pán predsedajúci, prosím, otvorte rozpravu, ale súčasne vám oznamujem, že sa hlásim ako spravodajca do rozpravy. Ďakujem pekne, pán spravodajca. Otváram rozpravu. Do rozpravy som nedostal žiadnu písomnú prihlášku. Dávam priestor pre vás. Nech sa páči. Rady Slovenskej republiky, dovolte mi, aby som predniesol doplňujúci návrh poslancov Národnej rady Slovenskej republiky Tibora Gašpara k návrhu poslancov Národnej rady Slovenskej republiky Jána Richtera, Richarda Puciho a Andreja Danka, Roberta Puciho na prijatie uznesenia Národnej rady Slovenskej republiky k atentátu na predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica, tlač 305. Krátke odôvodnenie. Bod 3 návrhu uznesenia sa navrhuje doplniť o ďalších legitímne zvolených ústavných činiteľov a verejne činné osoby, čo vyplýva logicky z toho, že dnes na území Slovenska čelia mnohokrát útokom aj na regionálnej úrovni osoby, ktoré sú činné vo verejnom živote a ktoré je potrebné do tohto uznesenia zahrnúť. To znamená, z toho vyplýva ten doplňujúci návrh, ktorý bol prekonzultovaný, pokiaľ viem, aj na politickom grémiu. Budem a začnem čítať doplňujúci návrh, pán predsedajúci. V bode 3 sa za slová vláde Slovenskej republiky vkladajú slová ako aj voči ďalším legitímne zvoleným ústavným činiteľom a verejne činným osobám. Skončil som, pán predsedajúci, doplňujúci návrh. Ďakujem pekne, pán spravodajca. Môžete zaujať miesto pre spravodajcov.